No chlapi, deň 200. Budem sa držať tematiky z toho dňa, teda zachytím svoje myšlienky a pocity doterajších 100 dní a dnešného dňa. Na začiatok, dneska je pekná tematika. Sice je zamračené, ale sneží. Mám rád sneh, že to tak pekne vyšlo. A čo sa týka klikov, stále robím 20 sérií po 25 opakovaní každý deň. Rozdelujem si to, že na obed spravím, na večeru spravím, ale viac menej je to jedno, kedy to spravím, lebo fakt, že nemám z toho smalovicu. Čo je zaujímavé iba, že teraz posledné dni mi tak začínajú, nie že začínajú, ale tak začínam všímať, že mi tak brzgajú ramena alebo klby, čo je troška alarmujúce, ale už len 300 dní, čiže pohoda. A čo sa týka videí, tak pozornejšie oko si všimlo, že už niektoré videá boli mimo spomenutia klikov, a to už z toho dôvodu, že verím, že v tomto bode, keď ti vyskočí moje video z nejakého môjho účtu, tak verím, že vieš, kto som, čo robím, že robím týchto 500 dní, ja robím týchto 500 klikov. Teda sa to snažím nejak či už okoreniť, alebo spraviť zaujímavé, lebo verím, ale viem, že samotná téma kliky je to taká šedá zóna a moc sa z toho nedá vyťažiť. Tak niekedy, ak je nejaká téma, teraz akurát sú majstrovstvá, čo mi tak dobre padlo vod, čo aspoň to nejak spojím, i keď včera som robil navyše 300 klikov, ale pohoda, v štvrťfinále. A no, asi tak v tomto duchu sa to bude držať asi aj najbližších 100 dní, lebo naplánované už nemám fakt, že ani jedno video, to už len tak freestylujem. Ale tak snažím sa to nejak spraviť zaujímavé, niekedy aj vtipné, keď mám nejakú vtipnejšiu náladu. A no, to by bolo tým videom a klikom všetko. Overall, ako sa cítim v živote, momentálne si nie že užívam, ale zažívam takú tú dospelosť, ten život a plné dušky. A mám si momentálne robotu, čiže je to také živé tieto dni. Zároveň už taká tá prvotná dospelosť, že vyskúšať si to, čo to je, ako to funguje, čiže to je bolo asi aj všetko k tomuto videu. Keď ma niečo napadlo, tak to ešte seknem. Napadlo ma ešte spomenúť, že tento brutálny statív, čo som si spravil, sú to vlastne dve laty. Sem vzal mi telefón a chápeš, som znova tu. No a čo by som ešte spomenul, že týchto 100 dní sa mi podarilo spraviť moje viac menej prvé virálne video, ak sa to tak nazvať, ale na Instagrame som sa na jednom videu mal 200 000 pozretí, čo je motivujúce. Super na jednej strane. A potom tam aj boli nejaké videá, ktoré mali cez 10 000 a niektoré cez 2-3 tisíc. Čiže akoby dá sa to byť málo, ale keby sa mám predstaviť, že tu mám teraz 3000 ľudí a pozerať sa na mňa, chápeš, trošku akoby je to dosť ľudí, že som za to rád a sú to také tie znaky, signály, ktoré ma potešia, že predsa len robím to pre niekoho a niekto pozerá tie videá. A zároveň bol by som rád, ak by si mi napísal komentár alebo kľudne osobnú správu, že čo si o tom myslíš, že keď už aj spravím to video a nie sú tam nejak zrovna spomenuté tie kliky, lebo ako už mám tých videí 200 a zrovna už som fakt, že skúsil aj na jednej klikere, teda na jednej ruke klikovať, aj tlieskal som pred sebou, za sebou a už chápeš, z tej témy nedokáže vyždímať nejakú taký zaujímavý pohľad, lebo snažím sa robiť to každé video iné. A teda vieš, že či ti nevadí, ale aký má na to pohľad, že keby spravím aj to video a nespomeniem tam zrovna či už tie kliky a teda ani niektoré videá, čo už mám, že aký máš vlastne na to pohľad z tvojho oka, čo chápeš, čo na to hovoríš. A díky, že si tejto časti videa a pokračuj videí. Ak nie, hej, ďakujem, že si sa dostal do tohto videa, že si to dopozeral. Hoď mi tam like, hoď mi tam subscribe, pošli to starej, pošli to rodine a užívaj pondelok starý. Nech sa darí.